Dobrý deň, volám sa Vicky. Som zo školy Gulliver a dnes tu pri sebe mám pána včelára Holuba zo Šťavnických baní. Dobrý deň, volám sa Lori a tiež som zo školy Gulliver a dnes sa pána včelára opýtame pár otázok. Tak ahojte a vítajte na našej včelnici. Takže prvá otázka je, čo je vlastne apidomček? Tak apidomček je špeciálny včelín, ktorý bol postavený za účelom, aby sa mohli chodiť ľudia, ktorí tiež akože majú radi včely, ale zároveň nie sú včelármi a možno sa trošku včielok aj boja. Tento špeciálny včelín je postavený tak, aby sa vlastne včielka do tohto priestoru nedostala, ale zároveň, aby sa z úlov do tohto priestoru dostal tzv. Úlový vzduch. Pretože tu prevádzkujeme apiterapiu, ktorá sa volá úlova. A z tých úlov sem preniká včelí vzduch, ktorý je nasýtený látkami, ktoré pochádzajú zo samotných včiel, ale aj zo včelých produktov. A tieto látky obsiahnuté v tomto vzduchu sú veľmi prospešné pre ľudí.